Naučte sa najmä premýšľať nad životom a nad v podstate tými otázkami, ktoré si ľudia kladú denne, čo jednoducho v živote chcete dosiahnuť alebo čo chcete robiť. To je úplný základ. Napriek všetkým tradíciám a normám a štandardom a systému, jednoducho aj tak je to celé o vás, zostanete na to sami. Takže si nemyslím, že treba brať do úvahy či už rodinu, či už systém, či už nejaká tradícia, pretože to v podstate vás jednoducho nezachráni v živote. Toto je hlavne apel na mladých. V konečnom dôsledku je to vlastne celé o vás a vlastne celý život. Samozrejme, treba sa na to pozerať aj z hľadiska druhých ľudí a brať do úvahy nejaký ten súvis, ale v konečnom dôsledku sa musíte rozhodnúť vždy vy sami. Moja filozofia životná je taká, že vlastne v konečnom dôsledku, či ste už v nejakom páre, alebo ste aj v rodine, alebo máte deti, nemáte deti, stále ste na ten život sám, pretože v každej tej jednej minúte, v každej sekunde života sa buď rozhodujete, alebo žijete a myslíte jednoducho hlavne za seba. Nie je možné jednoducho myslieť za všetkých ostatných, ale samozrejme s ohľadom a s nesebeckým pohľadom na život, keď sa to dá tak povedať, ale je to o vás.